на этом. Отразил. Так, отразил отсюда на бок. Môže to byť a nemusí. Ale každá vec je dobrá. Lebo oni pochádzali z troch bratov. A vy bývate kde? To bolo vždycky posekané. Strom tiež usychá. On tout bord.
on tu bol viac. On tu často chodil, ja často, som tu bol zopárkrát iba.